Thank you. I zarazto także niekto je tu zberatel striebra, aby sa nehádzali, že koho bude, ktorá strieborná medaila, tak znova na druhom mieste Margot Cetter, Kristýna Krkancová. Zostal ešte jeden neocenený tanečný pár, to preto, lebo sú víťazi a nechali sme si ich na záver. Samuel Bergo, Lúzia Bergová, Prvá, informácia pre tanečné páry o 11.30 minúte, to znamená o 10 minút budeme pokračovať súťažou tancov latinskoamerických. Ide presne o tieto isté tri kategórie, ale v tancov latinskoamerických dovtedy sa páry budú môcť prezliesť a roztancovať a o 10 minút sme tu späť s prvou súťažou a bude to súťaž Dospelý D.